Dobre, dneska pripravujeme ďalší Mystery Box, konkrétne objednávku číslo 9787. V tomto Mystery Boxu garantujem jeden pohárik, 3 kľúčenky a jedného plišáka. A keďže si vybral, že chceš niečo z Naruto Demon Slayer, tak sa na to pozrieť, čo tu máme. Z kľúčeniek sme sa rozhodli, že tu dáme tohto nádherného Itachiho. Potom samozrejme, čo tu máme, napríklad tohto Kakashiho. Aby si nemal len kľúčenky z Naruta, tak dáme rovno aj nejaké Demon Slayer veci. Napríklad, to dáme napríklad túto nádhernú Shinobu. A to máme z kľúčenek splnené, to sú 3 kľúčenky. Teraz poďme pozrieť sa na tých plišákov, čo by sme tu mali. Máme tu hlavne plišákov z Tokyo Revenger a z Jujutsu Kaisen, ale myslím si, že sa tu nájde aj nejaký z Demon Slayera. A pozrieme sa napríklad tento zlatý Zenitsu, ty tam dáme. Samozrejme, to už máme plišáka a už nám zostáva len pohár. Ale keďže z týchto klasických pohárov nemáme nič demonstrovať Naruto, tak sme sa rozhodli, keďže robíme video v tvojej objednávke, dať si tam tento